Ahoj, vo videu vám vysvetlím, ako sa delia mocniny. Čiže ako sa počíta podiel mocnín. Takže vydeliť môžeme len mocniny, ktoré majú rovnaký základ a následne ten základ opíšem do výsledku a exponenty odčítam. Takže mám tu konkrétne príklady. Prvý je 2/5 deleno 2/2. Takže tá dvojka, to je základ, 5 je exponent. Tu je základ rovnaký, čiže základ opíšem a mocniny odčítam. Čiže výsledok bude 2/2 a naozaj, prečo je to tak? Pozrite, ja keď si to prepíšem do tvaru zlomku, tak hore mám 2/5, čiže to je 2x2x2x2 a dole je na tretiu. A keď počítame s mocninami a krátime ich, tak vlastne môžeme cez zlomkovú čiaru vykrátiť takýmto spôsobom vlastne tieto čísla a zostane mi tu, že 2/2 a vlastne to je ten výsledok. Čiže takto, aby ste videli, ako to funguje, preto tie mocniny, exponenty sa tam odčitujú. Poďme riešiť ďalší príklad. A/6 deleno A/4 znamená rovnaký základ je tam, takže exponenty odčítam. Čiže výsledok je A/2. V príklade môžu byť aj čísla, čiže najskôr klasické čísla vydelím, čiže vyrieším si tie čísla, 4 deleno 2 je 2 a potom sa venujem tým mocninám, čiže vždy sa pozriem, aký tam mám základ. V prvom člene mám x, to je na druhu, v druhom mám x, to je na prvú, keďže tam nič nie je, čiže jednoducho vo výsledku bude ten základ. Opíšem a mocnitele, exponenty odčítam, čiže 2 minus 1 bude na prvú, môžem to tam napísať, ale nemusím, takže ja to nebudem písať. Y na 5 je y základ a 5 minus 1 bude vo výsledku na štvrtú. A to je výsledok. V príklade na delenie mocnín môžu byť aj záporné čísla, čiže zase opäť riešim tie čísla. Najskôr vydelím, dávam pozor na znamienka. Minus 12 deleno minus 6, výsledok bude plus 2. A teraz sa venujem tým mocninám. Mám tu základ A aj tu, čiže teraz exponenty odčítam. 4 minus 6 je minus 2. Nezlaknem sa, keď mi tam vyjde záporná mocnina, to je úplne normálne. B/7, Bčko je ten základ a exponenty teda odčítam. 7 minus 3 bude na štvrtú. Čo to znamená? Áno, na základnej škole sa záporné mocniny, tomu sa jednoducho nevenujeme, ale pre zaujímavosť, aby ste vedeli, tak vlastne A na minus druhú je 1 lomeno A/2. Čiže toto to znamená. Idem na posledný príklad. Kedy niekedy, áno, to delenie nemusí byť v riadočku napísané, ale môže byť v tvare zlomku, lebo zlomok predstavuje delenie. Čiže vlastne ja tu mám príklad 2/10, lebo zlomková čiara je delenie, deleno 2/6. Čiže výsledok bude, základ mám rovnaký, 2/10 minus 6, bude to 2/4. A tým mám vyriešené príklady, čiže ale na záver zopakujem. Mocniny delíme tak, a teda môžeme deliť mocniny len tie, ktoré majú rovnaký základ. Potom si všímam tie exponenty, ktoré tie mocniny majú. Základ do výsledku opíšem a exponenty navzájom odčítam. A to je všetko.